Pri plnení CNG postupujte podľa pokynov k plneniu vozidiel na príslušnej plniacej stanici. V priestoroch plniacej stanice CNG je prísne zakázané fajčiť a manipulovať s otvoreným ohňom. Vypnite motor, vypnite prídavné kúrenie a zaistite vozidlo proti pohybu. Nasaďte plniacu koncovku na plniace hrdlo. Pripojenie vykonajte otočením ručnej páky. Ručnú páku otáčajte o štvrť otáčky v smere hodinových ručičiek do strednej polohy a pokračujte ďalej o štvrť otáčky až na doraz do polohy ON. Pri plnení CNG na zákaznícku kartu priložte identifikačnú kartu k senzoru samoobslužného terminálu, zvoľte výdajný stojan, zadajte PIN a potvrďte tlačidlom Pokračovať. V prípade použitia bankovej karty vložte kartu do snímača, zadajte čiastku vo výške plánovaného nákupu. Odčítaná vám bude len skutočne natankovaná hodnota. Zadajte PIN, počkajte na autorizáciu vašej karty a vyberte kartu zo snímača. Na výdajnom stojane stlačte zelené tlačidlo Štart, ktoré aktivuje plnenie. Koniec tankovania indikuje nápis End alebo Full na displeji stojana. Plnenie ukončite stlačením červeného tlačidla Stop. Odpojte plniacu koncovku. Ručnú páku otáčajte o štvrť otáčky proti smeru hodinových ručičiek do strednej polohy a pokračujte ďalej o štvrtinu otáčky až na doraz do polohy OFF. Pri odpojení budete počuť uvoľnenie tlaku v koncovke. Koncovku zaveste do držiaka. Na displeji terminálu stlačte tlač účtenky a odoberte doklad. Pri platbe bankovou kartou je tlač dokladu vždy automatická. V prípade vzniku nebezpečenstva je stanica vybavená tlačidlom Central Stop. S tlačením tlačidla bude vyradená celá plniaca stanica z prevádzky. Tlačidlo preto použite len v prípade nebezpečenstva. Plniaca stanica je taktiež vybavená hasiacim prístrojom. V prípade akýchkoľvek problémov s plnením CNG volajte dispečing použitím IP telefónu alebo použitím telefónneho čísla.